Terrier pred niekoľkými rokmi vyhral nielen tretiu skupinu Medzinárodnej kinologickej federácie na tejto výstave, ale zároveň aj titul Best in Show. V ušnom výbere Yorkshireский Terrier, West Highland White Terrier, miniatúrny Bull Terrier, Welsh Terrier a americký Staffordshireský Terrier. Dámy a páni, to je užší výber tretej skupiny Medzinárodnej kinologickej federácie, ktorú v tejto chvíli posudzuje pán Jari Rosario z Pagna. V ušnom výbere miniatúrny Bull Terrier, plemeno, ktoré by malo byť kópiou štandardného Bull Terriera a jediný rozdiel v štandarde tohto plemena je veľkosť. Sledujeme predstaviteľa plemena West Highland White Terrier, Yorkshireский Terrier, Welsh Terrier, americký Staffordshireský Terrier, tretí mieste získava miniatúrny Bull Terrier. Druhé miesto patrí predstaviteľovi plemena Yorkshireский Terrier a víťazom sa stáva West Highland White Terrier. Poznáme teda aj víťaza tretej skupiny Medzinárodnej kinologickej federácie, ktorým sa stal West Highland White Terrier. Uvidíme ho v samotnom závere tejto výstavy v súťaži Best in Show.